vítame u dnešného videa. Dnešného videa je teda základy gymnastiky. Áno. A budeme to naštiať teda my dve. A ukážeme vám základy gymnastiky, keď tak sa niečo naučte. A ukážeme vám samozrejme aj návod. Takže vidíme sa u prvého cviku. Takže prvý cvik je teda šnúra. Takže najprv si natrenujete prvú nohu. Môžete takto. Potom si natrenujete už druhú nohu. A teraz by si mohli vyskúšiť tú šnúru, keď ešte to spravíme. A teraz by ste mohli to spraviť. Môžete ešte takto. Áno, hore dve nohu. Predzvičte si prv. Najskôr si predzvičte. Takto trochu potiahnuť. Najskôr si predzvičte jednu nohu. Potom si predzvičte druhú. Potom si predzvičte toto. A teraz by ste mohli vedieť šnúru. Ale samozrejme nebude to hneď. No. Môžete potom skúšať takto. Musíte cvičiť až do kým... Takto. Každý deň. Ráno. Alebo si pod sebe dajte vankúše. No, to je ľahké. No. A teraz vám niečo povie o tomto cviku moja sestra. Takže ja šnúru neviem. No tak si rozcvičím najskôr. Si rozcvičím prvú nohu. Aj tak si môžete rozcvičovať. Áno. Teraz si rozcvičím prvú. Teraz si rozcvičím takto. Takže šnúr. To je takto, či tak, takto. To je tak. To je neviem. Ale ona ju skúša. Čiže ja tú šnúru neviem. No tak ja... Snaží sa ju naučiť. Snažím. Ale neviem ako, keď už stále neviem. Tak musím každý deň trénovať. Tak, teraz vám ukážeme cvik číslo 2 a to je teda rozštep. Takže, je to podobné ako šnúra. Takže, keď máme šnúru, no tak si rozcvičíme akože prvú nohu. OK, potom si rozcvičíme tú druhú nohu. Dobre, a potom si rozcvičíme obidve nohy. Áno. A teraz skúšime, pripomínanie, že skúšime... Môžete skúsiť aj toto. Áno, môžete to skúsiť. A skúšajte napríklad takto. Áno. A nakoniec sa vám podarí samotný rozštep. Áno. Takže toto je ono, čo sme chceli. Teraz vám o tom zase povie moja sestra. Takže keď chcete spraviť šnúru, najskôr si musíte rozcvičiť prvú nohu, potom si rozcvičíte druhú nohu. Sice tiež neviem ani šnúru, ale snažím, teda rozštep neviem, ale snažím sa to nejak spraviť. Presne. Spravila som to. Jubiii. Teraz vám ukážeme ďalší, čo je číslo 3. Áno. A to bude teda samotná obyčajná stojka. To je teda toto. Je to obyčajná stojka. Môžete si to nacvičiť napríklad, že pôjdete tak do ička. Áno. Čiže nie. Tak akože vlastne potom malinké. Švihy a nakoniec len nohy spolu. Teraz vám ukážem moja sestra, ako ho vie. No tak nevymaš tak. Ale tiež sa ho snažím. Áno, snažím sa ho takisto. A natrenujete sa ho presne tak, ako som vám ukázala. A samozrejme nič, žiaden cvik nepôjde hneď. Ďalej je tu ako cvik číslo 4 mostík. Najprv vám ho ukáže moja sestra. To je mostík z dola a ja viem aj z hora aj... Koliene zo všetkého proste. Počkajte. Presne tak. Teraz vám ho ukážem ja. A môžem aj zostaja, aj z kolien.
stěhovi takto. Tak, dobré. No a naučíte se to tím, že si budete poriadně prehýbať chrbát. A budete vlastně se snažit ruky takto obrácať. Čo dozadu? Musíte ruky obrácať? Ano. A potom zastoja sa môžete naučiť tým, že sa napríklad opriete o dvere a budete takto chodiť rukami dolu. Uvidíme sa u ďalšieho cviku číslo 5. Ďalší cvik číslo 5, čo je teda sviečka. Takže ukážem vám aj vám vyzerať raz. Takto. Vypomanie. Môžete spadiť dole ruky, pokiaľ to už vie. Prípadne to je ľahké. Iba, že môže vám niekto spevniť nohy. Že dajte sa na chrba, dvihnite nohy a máte sviečku. Presne tak. A toto je podľa mňa veľmi ľahký cvik. A my je to ľahký. Ďalší cvik číslo 6 je teda obyčajný kotúl. Je to aj dopredu, aj dozadu, čo by podľa mňa každý. Čiže? Tak a dozadu. A dozadu takisto. Môžem to prvávka? Čo je trošku ťažší, ale nevedí. Teraz ja. Sice... O, počkaj, ešte raz. To sa niekedy stáva aj no, nie. No viem, ale ja to ešte spomínam. Musím ešte raz si to trochu natrénovať. Videla som. No, teda sa mi to podarilo. Presne tak. A natrenujete sa tým, že budete napríklad robiť takúto kolisku, alebo sa prehúpavať dozadu, ano. Alebo dopredu. Ďalší cvik je teda malinské koleso, alebo tu hviezda. Tu. A jak sa ho robí hviezda? Toto isté, čo malinské koleso. Ale hneď sa presunieme. Môžem ukázať, ako prvá. Či to spravím tu. Keď sa to bojím strašne tuto urobiť, že, to, že ma to buchne. Počkaj, keď sa to zase nepodarilo, tak idem... Tak by bolo lepšie. Áno. No a tak si ja. No a naučite sa teď švihaním a... Je to ľahké. Napríklad, že budete švíhať, alebo vám s tým môže niekto pomôcť. Áno, napríklad rodičia. Ďalej je tu kolibka, ktorú ešte nevieme tak úplne, ale snažíme sa ju urobiť. Takže môžete to skúšať ako my. Sa mi nepodarilo. My sa to snažíme naučiť, ale vôbec nám to nejde, takže asi tak. Takže to bolo za dnešného videa všetko. Dúfam, že ste sa niečo naučili, alebo zistili, ako to urobiť. A vidíme sa u ďalšieho partu, čo bude teda ťažší part. Ahojte! Ahoj.